Milé dámy, milí páni, toto je upotávka na ďalší náš seminár z cyklu Dianie v mesiaci. Dianie v mesiaci júl 2023. Vstupujeme do kvadrantu Božej moci. Božia moc je rezonančne súzvučná s kónom podobnosti. Vstupujeme v svarogovom kruhu znamením Panna, Maja, vládca znamenia Panny, hovorí láskou, zujte všetky rany ľudstva. Súzvučný kón našich predkov je kón karmy. Seminárik bude v stredu 5. júla o 17. hodine. Tešíme sa na vás, nakoľko naozaj téma bude mimoriadne dôležitá vzhľadom na okolnosti toho, čo sa deje. A nemyslím teraz vo svete, pretože to je len odrazom procesov, ktoré nechápajúce ľudstvo musí preputovať až do konca, aby sa prečistilo, aby sa vytriedilo. Proste nesmierne sitá sú už v činnosti, v silnom pohybe. Tieto sitá boli vyrobené, tak povediac, na mieru tomuto ľudstvu, poslednému ľudstvu v hmotnostiach na poslednej planéte Zem, ktorá sa dočisťuje, aby všetky už zostávajúce planéty, ktoré nešli do predčasného rozkladu, mohli žiť šťastným spôsobom, mohli poskytovať vývoj iba ľudským duchom, ktorí sa rozhodli v tomto site obstáť, ďalej vyvíjať a vyvinúť sa k zrelému ľudskému duchu. Práve téma Božej moci, vlastne kvadrantu, keď ideme svarogovým kruhom, tým takzvaným opačným, ktorý začína s iným slnovratom, prichádzame naozaj do už aktívnych farieb, prechádzame od zásaditých ku kyslým farbám, čiže k pretváraniu Matky Zem vedomým spôsobom, alebo teda učeniu sa pretvárať Matku Zem tak, aby sa stala napodobeninou kráľovstva Božieho na Zemi, čím ľudský duch najdynamickejšie sa vyvíja a môže týmto spôsobom získať moc sám nad sebou i svojim osudom, čo je jediný správny výklad slova moc pre ľudského ducha. Samozrejme, v tomto kvadrante zaiste slobodná vola ďalej bude pôsobiť ľudského ducha a budeme vidieť aj zneužitie moci najvyššieho druhu, tak ako to býva vždy, keď sa s našou Matkou Zem ocitneme v kvadrante Božej moci. Treba si uvedomiť, že samozrejme, čo sa týka svetských alebo pozemských alebo zemských znamení hrubej hrubohmotnosti svetoviedového kruhu, ako označili naši predkovia, samozrejme s maletným slnovratom vstúpili do znamenia raka zo znamenia blížencov, ale takisto je to kvadrant Božej moci, rak, ale Panna v svetoviedovom kruhu, v Perúnovom kruhu. Samozrejme, vlastne sme v kvadrante, ktorý je opačne, čo sa týka vlastne farieb, čiže keď vstupujeme do znamenia raka v svetovedovom kruhu, automaticky v Perúnovom kruhu v strednej hrubohmotnosti vstupujeme do znamenia kohúta. Ako náhle pôjdeme doleva, budeme v psovi. Ako náhle pôjdeme do panny, budeme v svinke. Čiže v znameniach, ktoré patria do kvadrantu Božej múdrosti, aby sme si múdro pomenovali, ktoré myšlienky v svete myšlienkových fóriem, nakoľko sme teda v kvadrante Božej moci, môžeme si to dať zdieľať, aby sme teda videli, o čom hovoríme v rámci našej
astrológie, novej astrológie Slovenov, Svarogov kruh, čiže znamenia od zimného slnovratu, začíname rybičkou, pokračujeme vodnárom a tak ďalej, prešli sme z váh do panny a vlastne naša matka Zem sa ocitla v znamení panny, Maja vládca znamenia panny hovorí láskou, zlojíte všetky rany ľudstva, veľmi podstatné v celom tomto priebehu. No a tu je to, čo som hovoril, keď v pozemskom máme znamenie raka, na opačnej strane farbička je znamenie kohútik, matka Zem v perunovom kruhu je kohútikový, perunov kruh sa ráta od jesennej rovnodennosti a samozrejme tie farbičky sú opačné, pretože svetoviedov kruh sa ráta od jarnej rovnodennosti a vždy oproti jarnej rovnodennosti začiatku je začiatok jesenej rovnodennosti, takže tie farbičky sa vo farebnom kruhu dopĺňajú. Je to veľmi dôležité, tá stredná hrubá hrubohmotnosť, že v takomto sú prejave a samozrejme matematický model presne jasne zreteľne pomenováva, keďže vlastne os, vodnár, lev je typická, keď sme dole v rakovi, hore sme v panne a tak ďalej. Čiže keď sme dole v blížencoch, hore sme v váhach, tak jak sme si to hovoríme už niekoľko rokov, aby si to človek zafixoval do mesa a krvi, lebo je to veľmi dôležité k vývojovému procesu človeka na Zemi. Čiže prišli sme do kvadrantu Božej noci, aby sme postupne získali moc sami nad sebou a svojim osudom. Panna učí používať v dennodennom živote Božiu moc, hlavu ju zobrazuje a rák ako kardinálne znamenie ju prináša. Čiže keď sa zoberie vlastne táto postupnosť cez naše kóny, o ktorých si hovoríme tento rok v rámci diania Božej múdrosti, kóne výmeny, sme mali ryby, kón zmeny, vodnár, kón dávania, kozorožec, kónov vďaky v rámci Božej sily, kónu zody, sme mali strelca, kón zachovania energie škorpiona, kón príťažlivosti a váhy, kón sveta myšlienok a dostali sme sa do Božej moci, kvadrantu Božej moci, do kónu podobnosti, kde v panne budeme mať kón karmy, v levovi kón reinkarnácia, v rakovi kón a rezonancie. A budeme si to podrobne vysvetľovať, samozrejme vlastne v tej útelke, len načo toho, čo sa týka vlastne samotnej Božej moci kónu podobnosti. Je to v podstate zákon príťažlivosti rovnakého druhu. Podobní ľudia sa priťahujú navzájom. Povedz mi, s kým sa stýkaš a ja ti poviem, aký si. Alebo povedz mi, čo čítaš, povedz mi, na čo myslíš, povedz mi, o čom rozprávaš, povedz mi, čo robíš. Vlastne príťažlivosť spríťahuje k sebe aj ľudí, ktorí sa zaoberajú prospešnými vecami, budovaním kráľovstva Božieho na zemi, aj zloduchov priťahuje táto zákonitosť. A hovorí sa, že vrana v rane, oko nevidobe, budeme mať u nás, alebo teda prebieha už silný predvolebný zápas, budete môcť pozorovať ten kon podobnosti, že aj netypický, že by ste nepovedali, že toto a toto sú vrany aj v tomto chlieviku, aj v tomto. Ja zrazu navonok proste opačné chlieviky sa spoja, pretože v chlievikoch sa nachádzajú vrany kon podobnosti. Nepustí, je to Božia moc prejavovaná. Naši predkovia sa učili podľa Božej moci správať v dennodennom živote, aby si jasne a zreteľne
pomenovali, akí sú, akí chcú byť a podľa toho rezonančne sa snažili spájať s rovnorodými ľuďmi, ktorí im dopomôžu k tomu cieľu, ktorú si predsadzali a samozrejme vyhodnocovali, aby získavali moc sami nad sebou a svojim osudom, či proste toto rozhodnutie týmto smerom bolo správne alebo nesprávne, či im prinieslo požehnanie a mier, alebo naopak utrpenie a katastrofu. Vstupom do znamenia Panny vlastne máme kon karmy. Naši predkovia si uvedomovali, že ten zápis vlastne konov v knihe 16 základných konov vesmíru, z ktorej citujeme, pripodobňuje samozrejme dnešným spôsobom, že čo je to tá karma, že to je jak server, kde je všetko napísané, čo sa odohralo spojenie s týmto serverom je v našej duši. V skutočnosti pán Immanuel jasne a zretelne popisuje oveľa zretelnejšie presne to isté, že tým serverom je vlastne naša duša. V našej duši je všetko zapísané, platí aktuálny stav prítomnosti, nie to, čo bolo. Pokiaľ to máme vymazané, že proste nerezonujeme už s tou vlastnosťou, tak jednoducho spätný účinok, ktorý je nerozuzlený v spätnom pôsobení na nás dopadá, ale netvoríme mu rezonančný priestor, či nemôže sa naplno uplatniť. Aj za ťažkú karmu niekomu symbolicky zdvihneme pero, samozrejme platí to aj opačne, keď niečo pekné prichádza, my sme sa v zásade zmenili na nepoznanie. Nemôže sa to pekné zachytiť, lebo rezonanciu už neposkytujeme. Čiže kon karmy bol veľmi dôležitým prostriedkom, aby človek získal moc sám nad sebou a svojim osudom a preto musel jasne a zretelne vedieť a spoznať, ktoré veci sial dobré, priniesli dobrú karmu, aby v nich pokračoval a ktoré sial zlé, aby ich napravil, aby ho nezaťažovali, aby ho nespútavali, aby uvoľnený od nich mohol stúpať nahor ku svetlu. Čiže budeme si to samozrejme podrobne popisovať aj s jednotlivými znameniami, kohútik, jerabík, nezabúdajte, aby ste deň sviatočný pretili. Pri tomto seminári kusy o tom budeme znovu podrobne hovoriť. No a proste sme skúšaní, akú cestu zvolíme, či nahor alebo nadol. A podľa toho samozrejme v moci sa dostaneme do moci sami nad sebou i svojim osudom, alebo do bezmocnosti, alebo nemoci, podľa toho, jak sme sa rozhodli. No a samozrejme náš systém čakier jemnej hrubohmotnosti, meridianov strednej hrubohmotnosti a orgánov navzájom farebne prepojený nám bude ukazovať všetko dôležité, a čo vlastne potrebujeme. Môžeme si popísať jednotlivé prejavy cez bachové kvetinky, cez náramčeky pomocné a samozrejme nezabúdať na naše pôvodné olejkárstvo, ktoré sme prišli ako nové slovenské olejkárstvo, čiže krúžive sily bytostné prepojené s farboterapiou, čiže priamými silami bytostnými znameniami a ich farebným pôsobením. Čiže toľko vlastne k upútavke. Tešíme sa na vás, bude to tradične už nesmierne veľa, takže máte sa na čo aj vy samozrejme tešiť. Takže opakujem ešte raz, srdečne vás pozývame na seminár Dianie v mesiaci, Dianie v mesiaci júl 2023. Vstupujeme do kvadrantu Božej moci v svarogovom kruhu, o ktorom si hovoríme, kone podobnosti, budeme si podrobne hovoriť, ktorý rezonuje s týmto kvadrantom. No a samozrejme vstupujeme v svarogovom kruhu do znamenia Panny, ktorý rezonuje s konom karmy. Nie, no, sa hovorí, že Panna ovláda
hrubé črevo, našu minulosť, kolen karmy, nie náhodou je rezonančne súzvučný práve s týmto znamením aj dole, aj v strede znamenie hada, touto lilozelenou farbou, ktorý hovorí o čistote chcení, myslení, reči a konaní vo všetkých zložkách, lebo sú to pomyselné štyri políčka, do ktorých nepretržite sejeme. Buď to isté chceme, myslíme, hovoríme, robíme, alebo iné chceme, iné myslíme, iné hovoríme, iné robíme. Tým pádom v každom políčku sa urodí niečo úplne iné. A človek nevie obrazne povedané, kde je sever. Takže preto kon karmy, preto proste veľmi dôležitá dôležitosť u našich predkov tohoto kónu. 16 základných kónov samozrejme hovorí o štyroch kvadrantoch Božej múdrosti, Božej sily, Božej moci a Božej dobroty, nakoľko každý kvadrant má 3 znamenia, čiže plus 12 znamení, plus 12 ďalších rozširujúcich kónov, dokopy 16 základných kónov vesmíru, kráľovská astrológia, ktorú ukotvili na Zemi práve naši predkovia, ktorá nejakým spôsobom sa nepočítala, v ktorej každý človek sa učil v týchto 16 základných kónov. Nie len to, v čom spočíva Božia múdrosť, Božia sila, Božia moc a Božia dobrota, ale aj to, ako ju používať v dennodennom živote, ako ju zosobňovať, ako ju prinášať ďalším ľuďom. Takže seminárik bude v stredu tradične 5. júla o 17. hodine. Tešíme sa na vás. Dovidenia. Do počutia.